Čím prikryť cesto v mise počas kvasenia? V tomto dieli televízie Kváskovanie sa na to pozrieme spolu. Máme tu krásne zamiesené cesto na pšenično-ražný chlebík z knihy Kváskovanie. A teraz na to, aby v ceste prebiehalo mliečne kvasenie, potrebujeme si misu s cestom prikryť neprievzdušným materiálom. Máme pre vás 6 typov, čím túto misu prikryť. Úplne najjednoduchším prvým typom je potravinová fólia, ktorú pekne takto prilneme na misu. Druhým typom je obyčajné vrecko, sáčik, do ktorého vopcháme komplet celú misu s cestom. Trošku zaviažeme a cesto môže kvasiť. Tretím typom, čím prikryť cesto v mise, je sprchová čiapka. Nebudeme si ju dávať na hlavu, ale vďaka gumičke krásne natiahneme na misu. Štvrtým typom je takáto šikovná silikónová pokrievka. Dá sa naťahovať, čiže sa prispôsobí veľkosti misy. Treba ju trošku prichytiť, aby sme ju vedeli natiahnuť. Takže to je štvrtý typ. Piatým typom je typ, pokiaľ máme radi zero waste a chceme ušetriť životné prostredie, zobrať si akúkoľvek inú misu, ktorú máme v domácnosti a jednoducho cesto v mise ňou prekryjeme. A šiestým typom je obyčajná drevená doska, ktorou úplne jednoducho misu prekryjeme. A necháme cesto kvasiť 2 až 4 hodinky. Ktorý z týchto typov sa najviac osvedčil vám? Máte nejaký obľúbený? Alebo máte nejaký, ktorý sme tu nespomenuli? Tak šup sem napíšte do komentára ten váš. Do kváskovania, priatelia!